Jak sa máš? Jak sa máš? Čo robíš? Máš bráchu? Máš masku? Ahoj. Môžem sa opýtať? Môžem sa opýtať? Promiň mi to. Napíš mi. Jseš gej. Prídeš tu. Prídeš tu. Ahoj. Napíš mi. Co děláš? Máš masku? Máš psa? Sa hneváš. Jak sa voláš? Po obede mi zavoláš. Kto si hnusný? Haló. Instagram spamy v 1 minúte, v 20 sekundách. Tak toto akože, to sa ti chcelo toto postrihať, Kubo. Ty si šéf. Jak sa máš? Čo robíš? Máš bráchu? Máš masku? Ahoj. Môžem sa opýtať? Môžem sa opýtať? Promiň mi to. Napíš mi. Jseš gej. Prídeš tu. Prídeš tu. Ahoj. Napíš mi. Co děláš? Máš masku? Máš psa? Sa hneváš. Jak sa voláš? Po obede mi zavoláš. To si hnusný. Haló. To je chujovina toto. To je chujovina, akože totálna. Daj to na Donate Alert. To dám na každé euro zvlášť. Po obede mi zavoláš, dám na 15 eur. Jak sa máš, dám 1. Alebo 2 teda. Na 3 dám, že hneváš sa. Máš psa.